Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Sen 54 yaşındasın. Ty máš 54 rokov. Kırk litre su iç. Je tam niečo, 40. 40 litre su iç. Aha. Takže 40 litrov vody. Myslím, že tam bolo rozkaz, že vypíš 40 litrov vody. 40 litre su iç. No, je to tak. Šesťdesiatdva je číslo a beta bude, ja mám 62 rokov, pretože ku tomu jašinda je pridaná koncovka im, čo je pre prvú osobu jednotného čísla. Kirk jedi, to by bolo 47. Duo má 2 roky. Koľko má on rokov, koľko má ona, koľko má ono rokov, takže ono jaši kač. Mám 62 rokov. Začneme tým číslom. Altmiš 60. Iki, teraz ten tvar jašinda, ku ktorému pridáme koncovku som, jašinda im. Polovička zo 40 je 20. Genitívna konštrukcia, vlastníkom bude tá 40. 40 je Kirk. Keď má byť z toho genitív, tak to bude Kirkin. Kirkin polovica Jarisi. A 20 je Jirmi. Kirkin Jarisi Jirmi. Tak to by to mohlo byť. Polovica litra, to nebude to Jarisi, ale tvar pridavného mena Jarim litre. Máme tu 78 kačíc. 70 je Jetmiš. 8 Sekis. Kačica Erdek. Existuje var. Mohli sme dať aj stane, ako kusov. Jedmiš seky stane erdek var. Duo má 2 roky. Opäť. Duo iki jašinda bez koncovky. Aký je jej vek? Najskôr jej vek, onun jaši. Jaši je vek, privlastňovacia koncovka a koľko kač. Polovica 60 je 30. Genitívna konštrukcia, vlastník je 60. Altmiš je 60.
Genitívna konštrukcia bude out machine. Out machine Yarisi. To je to, čo tá 60-ka vlastní. 30-ka je Otus. Out machine Yarisi Otus. Perfektne.